No ja by som určite začínajúcim podnikateľom odporučil to, nech sa hlavne nelimitujú strachom ostatných ľudí v okolí, lebo je možné, že mnohí vám nebudú veriť, mnohí vás budú odrádzať. Projektu Bílenka a Barefootu neveril ani Google na začiatku. To vyhľadávanie bolo také nízke, že tie šance nám dávali naozaj, že veľmi nízke, že ten projekt nemá šancu prežiť. A práve preto, že sme sa neobmedzovali tým strachom tých ostatných ľudí, lebo vy si sami určujete svoju budúcnosť. Je to iba vo vašej hlave, že naozaj ten mindset robí veľmi veľa. Existuje také, že Paretovo pravidlo sa to volá, že zhruba 20% aktivít, ktoré v živote robíte, vám prinesú 80% výsledku. A 80% aktivít, ktoré robíte, vám prinášajú 20% výsledku. Podľa mňa mnohokrát majú ľudia zlý fokus na tie dôležité veci. Takže treba mať fokus naozaj na tie prioritné veci, ktoré tie výsledky prinášajú. Ďalšou vecou je, ako som spomínal, aj ten business plan je dôležitý preto, aby ste videli, aké tie vaše veci, ktoré robíte v tom biznise dennodenne, tie rozhodnutia, či už je to nejaká logistika, či už je to nejaký produkt, alebo sú to nejaké marketingové náklady, alebo čokoľvek podľa toho biznisu, samozrejme v akom segmente je, že sa nevyhodnocujú priebežne. A tretia dôležitá vec, to je podľa mňa dôležité aj v živote ako takom, byť vytrvalý.